Čaká nás skúška z kriminológie? Super. Dnes si spoločne prejdeme mravnostnú kriminalitu, presne tak, ako to vyžadujú profesori. Štruktúra tohto výkladu je jasná. Pozrieme sa na pojmy, tvrdé dáta, profily, typológiu a dôležitú klinickú klasifikáciu. Takže, čo to vlastne je? Hovoríme o protispoločenskom správaní, kde hrá hlavnú, alebo dokonca jedinú rolu, sexuálna motivácia. V trestnom zákone to má svoje jasné miesto. Najčastejšie ide o znásilnenie, sexuálne násilie a zneužívanie. Poďme na čísla. Zaujímavé je, že závažnosť tu vôbec nie je o kvantite, ale o extrémnych psychických následkoch. Len pre predstavu, v roku 2023 tvorila táto kriminalita iba 1,76% všetkých zločinov. V reči absolútnych čísel sa bavíme o 954 registrovaných prípadov za celý rok. Úplný zlomok však? Zarážajúce ale je, že miera objasnenosti klesá. Aktuálne sme na nejakých 56%. Dobre, kto za týmto všetkým vlastne stojí? Pozrime sa spoločne na profily páchateľov a obetí. Štatistiky ukazujú priepastný rozdiel medzi pohlaviami. Na jednu páchateľku pripadá až 18 mužov. To je obrovský nepomer. Typický páchateľ, mladík od 19 do 25 rokov, slabšie vzdelanie a paradoxne predtým úplne čistý register trestov. Obete sú väčšinou dospelé ženy a deti, no štatistiky si všímajú aj znepokojivý nárast útokov na seniorky. Ako sa títo páchatelia vôbec delia? Kriminológovia tu rozoznávajú dve zásadné, no veľkostne úplne odlišné skupiny. Tu sa ľudia často mýlia. Verili by ste, že drvivá väčšina páchateľov je v skutočnosti klinicky nedeviantná? Táto väčšina zvyčajne koná pre peniaze, bojujú so závislosťami alebo trpia bežnými poruchami osobnosti. Žiadna úchylka. Až tá menšia, deviantná skupina je hnaná skutočnými parafíliami. To sú tie abnormálne impulzy a bizarné praktiky. Toto je kľúčové pre skúšku. Pozrieme sa na klinickú klasifikáciu týchto úchyliek podľa toho, ako sú nebezpečné. Je to rozdelené do troch jasných úrovní. Menej nebezpečné, potenciálne nebezpečné a tie vyslovene nebezpečné. V tej prvej, najmenej nebezpečnej skupine nájdeme vojerizmus, transvestitizmus a vôbec ten najčastejší fetišizmus. Potenciálne nebezpečné správanie už môže eskalovať. Patrí sem exhibicionizmus alebo napríklad aj zakladanie požiarov pre sexuálne vzrušenie. A tá najnebezpečnejšia kategória? Pedofília, ťažký sadizmus a extrémna sexuálna agresivita. Tu už musí zasiahnuť forenzná psychiatria. Táto tabuľka to celé krásne zhrňa. Je to vlastne perfektná štruktúra na zopakovanie tesne pred testom. Objasnenosť padá, no hrozby ostávajú. Otázka do pléna znie, ako na toto vôbec dokáže forenzná prax zareagovať.